Tak Zuzka, ako hodnotíš svoj výkon takto s odstupom? Ako sa ti podarilo? Ja si myslím, že sa mi to podarilo celkom dobre, ale ja musím povedať, že skutočne tá robota by sa dala naučiť. To je naozaj všetko v poriadku, ale to rané vstávanie, ja tak obdivujem tie dámy dojičky, že toto skutočne dokážu dennodenne takmer. Klobúk dolu, skutočne. Pán predseda, Zuzka si verí, ona hovorí, že by sa to vedela naučiť. A vy ako profík myslíte si, že by to tu zvládla? Určite by to zvládla a radi by sme uvítali takýchto mladých ľudí do poľnohospodárstva, pretože tých, jak ste hovoril na úvod, nikdy nie je dosť. No uvidíme, kde bude užitočnejší a uvidíme, ako s ňou budú spokojní diváci farmárskej revy, ako s ňou budete spokojní vy. Ale aby sme sa vrátili aj k tým vážnym témam, kedy ste začali s ekologickým poľnohospodárstvom? Tak už tohoto roku je to 11. rok, čo sme začali s ekologickou poľnohospodárskou výrobou. Zvažovali sme, čo do týchto ťažkých, horských podmienok dať nakoniec a ako to robiť. Nakoniec sme dospeli do tohoto štádia a do tohoto názoru, že predsa len do týchto podmienok patrí ekológia a ja som veľmi rád, že po toľkých rokoch dnes vidím na našich poliach takúto zver, ak sú poľné zajace, ak sú bažanty, že sa to vrátilo do pôvodného stavu. Zlé jazyky hovoria, že ekologická poľnohospodárska výroba je tu len kvôli dotáciám, že podniky na ňu prechádzajú len preto, aby dostali vyššie platby. No, takýmto ľuďom treba povedať, že vôbec to nie je pravda, pretože ekologickú výrobu môžu robiť len tí, ktorí chcú to robiť a vedia to robiť. A samozrejme, berme to tak a úplne hovorme o tom, že toto nie je len podpora u nás na Slovensku, ale keď chceme fungovať a chceme, že by to ekologické poľnohospodárstvo bolo aj na Slovensku, tak samozrejme patrí k tomu aj tá čiastočná podpora, aby vykompenzovala tie rozdiely v produkcii pri konvenčnom hospodárení a pri tom ekologickom. Keby ste sa mali rozhodnúť ešte raz pred tými 11 rokmi, išli by ste do ekologického poľnohospodárstva alebo by ste išli klasickou cestou? No verte mi, že dlho som zvažoval a moja teória bola vždy, že lepšie sa zomiera s plným žalúdkom ako s prázdnym, čiže som hovoril vždy o konvenčnom poľnohospodárstve, ale nakoniec som sa rozhodol a verím, že na sklonku prakticky mojej činnosti tu na tomto družstve som urobil dobrý krok, pretože som sa rozhodol pre ekologické poľnohospodárstvo. Mnohí hovoria, je to aj v definícii ekologického poľnohospodárstva, že ekologické poľnohospodárstvo je len návrat k tradičným metodám. Nakoniec aj my sme sa vrátili k tradíciám, tým ako sme oblečení, aby sme sa pripojili k celej myšlienke. Je to naozaj tak, že sa vraciate dozadu? Myslím si, že nie je to tak, že sa vraciame dozadu, pretože ako vidia tu naši navštevníci, tu nové technológie, tie nám veľmi výrazne pomáhajú, pretože to niekedy robiť to poľnohospodárstvo bola veľká drina. Dnes hovoríme o tom, že to ekologické poľnohospodárstvo sa dá robiť aj vo veľkovýrobnej technológii s tým, že už sú na to pripravené technologické procesy, technologické stroje a zariadenia. Čiže ja si myslím, že o tom to celé je, že áno, v tomto smere, že je to čisté to poľnohospodárstvo bez priemyselných hnojív, bez jakýkoľvek chémie, ale s tým, že musí byť prispôsobená celá tá výroba, ktorá je, pretože je tu potrebný dostatok maštalného hnoja a toto musí zabezpečovať práve tá živočíšna výroba. Oplatí sa to z ekonomického hľadiska kvôli peniazom? Viete, všeobecne sa hovorí, že v tom poľnohospodárstve dnes tá situácia je pomerne zložitá a ťažká, pretože vidie to aj na tom, aké máme zastúpenie v našich obchodoch, že máme len 40%, že nie je to nejak vyskakovanie, by som to nazval ľudové, že vždy je to zložité, tak jak v konvenčnom, aj v tom ekologickom, ale myslím si, že tu v týchto horských podmienkach o to viacej. Takže ja naozaj doporučujem, iste vždy bude záležať, doporučujem vstúpiť do toho ekologického poľnohospodárstva, začať s ním, ale samozrejme bude vždy záležať na tom, aký bude dopyt zo strany spotrebiteľov. Naša kolegyňa Zuzka Ševčíková tu strávila niekoľko dní aj noci a pozorovala, filmovala. Zuzka, vidíš rozdiel medzi klasickým poľnohospodárstvom, ktorému sa hovorí aj konvenčné, a medzi tým ekologickým, ktoré si zažila tu na vlastnej koži? Ja si myslím, áno, že sme sa mohli o tom presvedčiť a presvedčili sme sa o tom, že keď ľudia na to majú dobré podmienky, aj tie prírodné, a najmä keď to vedia robiť, tak to má skutočne zmysel. A odporúčam venovať sa možno aj tomu, že urobiť si taký prehľad aj v tom obchode, keď som, a možno sa rozhodnúť, čo si kúpim. Pán predseda, komu by ste poradili prechod na ekologické poľnohospodárstvo v rámci celého Slovenska? Samozrejme, ekologické poľnohospodárstvo sa dá robiť na celom Slovensku.
tak pri výrobe zeleniny, ako ja neviem, pri výrobe mlieka kravského, ale až po to ovčie mlieko. Každý si musí veľmi dobre zvážiť, aké má tie prírodné podmienky, aby vedel skutočne nastaviť to poľnohospodárstvo tak, aby dokázal zabezpečiť tie živiny, dostať do tejto pôdy takýmto spôsobom. Pretože robiť ekológiu bez toho, že by choval, alebo že by mal hovädzí dobytok a živočíšnu výrobu, je skutočne nemožné, pretože ako by hnojil, viete, pôda sa vyčerpáva a každým rokom je samozrejme chudobnejšia, pokiaľ tam nedáme potrebné živiny. A v ekológii to ide len samozrejme cez ten maštalný hnoj. Ďakujeme za vaše vzácne rady.